Ahojte ľudia, som Marek Turza a ja Tereska. Ideme robiť house tour v Čechách na chate. Takže tu je prvá miestnosť a tu je záchod, nádhera. Dobre. Vstupujem do ďalšej miestnosti a tu je opratovacia miestnosť, ktorá ma moc nezaujíma. Tereska, no čo nám ukazuješ? Váňa, no tam rád zavítam, pokiaľ budem môcť. Takže tu je umývadlo, ešte možno veci utieráky. Teraz sa presunieme na izby. Ukážem ich iba pár, nie všetky. No, takže toto je prvá izba, vypadá nejako takto, nebudem hovoriť konkrétne, koho je to izba. Zaujímavé veci. A tuto je moja izba. To už rozpoznáte podľa toho bordelu. A ideme chytinčinku. A ideme 1, 2, 3, 4. A dovidenia. Dobre. Teraz sa presunieme do spoločenskej druhej miestnosti. Máme také dve spoločenské miestnosti, ale do tejto moc ani nechodievame. Kedy ako? Tak to asi nejako vypadá. Teraz ideme dole, kde sa nachádza bazén. Tereska nám zasvietila. A tu je bazén. Vypadá nejako takto, je celkom dobrý. Tu máme výhľad na auta. Super, budem pozrieť auta, ako stoja, ani už robia. Tu máme ďalší záchod. Ďalšiu vlastne kúpeľňu, ako keby, pri bazéne. A potom tu máme moju obľúbenú vec, a to je sauna. Moja obľúbená vec. Takže, jaj, Tereska, nebež, lebo spadneš. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Ďakujem, ahojte.